Prajem vám pekný útorkový večer všetkým vám prítomných. Vítam vás na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community, ako každý raz. Samozrejme, trošičku do úvodu, predtým ako prejdem k tej hlavnej prezentácii, aspoň nejaké novinky alebo nejaké informácie úvodom. Tí, ktorí ste sa už pozreli na svoje osobné kabinety, viete, že program Startup 2021 s diskontom 1,50-1,90 sa predĺžil do 15. septembra. Čiže máme ďalších 14 dní, aby sme spropagovali tento projekt, aby sme oboznámili našich známych priateľov, lebo ja naozaj neviem po 15. septembri, čo bude nasledovať. My sme dnes mali meeting s regionálnymi kurátormi, top expertami, tí, ktorí sa prihlásili, tie sme hovorili, že pripravujú sa dve veľké akcie. Tá jedna bude príhovor pána Junického. Pevne veríme, že dostaneme ho v predstihu, budeme môcť preložiť ten jeho príhovor do viacerých jazykov. No, potom samozrejme dáme vám to k dispozícii. Na 12. septembra sa pripravuje tretia medzinárodná konferencia o vesmírnom programe v Bielorusku na území Ekotechnoparku. No, zajtra ideme zisťovať možnosti, či sa tam budeme vedieť nejakým spôsobom dopraviť, či už lietadlom alebo autom, uvidíme. Pripravujeme samozrejme meeting, ako som už avizoval s pánom Junickým, tento týždeň by to malo prebehnúť a veľa otázok, veľa možno tých nejasností alebo hlavných vecí, ktoré je potrebné ozrejmiť, sa určite ozrejmia. Ja by som sa ešte vrátil k tým novinkám. Opäť odvolávam na vaše osobné kabinety. Máte tam možnosť si pozrieť marafón Slovenskej a Českej republiky, ktorý sa konal pred týždňom. Je to dobrý taký propagačný materiál pre nových ľudí, lebo naozaj tam bolo veľa energie, veľa emócií. Takže dávajte to tiež v niektorých prípadoch ako takú propagáciu našej spoločnosti alebo proste výhodnosť, lebo tam každý hovorí o tých výhodách, prečo je v tomto biznise, prečo sa pripojil k rodine Skyway, prečo robí tento biznis. Čiže to je taká naozaj dobrá motivácia pre ľudí, ktorí sa rozhodujú, či sa pripoja k nám, alebo proste si nájdu nejaký iný biznis. Pripomínam vám, že naši českí kolegovia s hlavným organizátorom, s pánom Trčkom, pripravujú na 6. septembra regionálnu konferenciu v Humpolci, u Fabrika Hotel. Čiže tí, ktorí máte záujem, máte tady cestu, alebo chcete podporiť našich českých priateľov, tak sa môžete zúčastniť. Pôvodne ja som mal byť na tej konferencii, len práve dnes som konzultoval s pánom Trčkom, že z rodinných dôvodov sa nemôžem zúčastniť. Ale určite prídem do Prahy budúci týždeň v stredu. Takže tí, ktorí momentálne ste aj tu pripojení z Českej republiky, z Moravy a budete chcieť sa so mnou stretnúť, ja ešte potom s pánom Trčkom dohodnem presné miesto, kde budeme v tej Prahe. Určite máme tam čo riešiť. Budem v dispozícii prakticky od obeda do večera, čiže budeme sa môcť tam stretnúť, už bude pohovoriť, prebrať si niektoré veci, ktoré je nutné, samozrejme, preberať a vyriešiť raz a navždy niektoré veci. Potom vám dám jasnejšie objasnenie. Pripravujeme, dneska som dostal od Vladimíra Maslova návrh na celý postup, ako sa správať pri tom, pri takej udalosti, keď zomrie klient
našej spoločnosti a má svoj osobný kabinet. Ja som to preštudoval, ideme o tom samozrejme jednať, lebo nie je to len taká jednorázová vec, lebo tam môže byť závet, môžu byť viacerí dediči, môže to byť bez závetu. Čiže sú tam rôzne varianty a chceme naozaj všetky tie varianty podchytiť, ako sa pri tom správať, aké dokumenty je potrebné urobiť. Keď to celé skompletizujeme, tak samozrejme, čím najkračom termíne to dáme na preklad do rôznych jazykov a budete to mať každý v tých dokumentoch osobných kabinetov. Čiže to, čo som slúbil, že, lebo boli dotazy od top expertov, aby sa jednoznačne povedalo, čo, ako, kedy, aké dokumenty sú potrebné v takýchto prípadoch. Takže samozrejme, zabudli sme na to, pracuje sa na tom, to neverím, že tento týždeň, budúci týždeň to potiahneme do konca a vyložíme celé tie postupy v každých tých prípadoch, čo je potrebné urobiť, ako postupovať, aké dokumenty je potrebné zabezpečiť. Čiže toľko to tak na úvod, ešte snáď, ako vždy by som pripomenul, zoberte si zodpovednosť do vlastných rúk. Vidím aj otázku, jak se projevuje situácia v Bielorusku a politika na SVC. No, prejavuje sa to rôznym spôsobom. Našťastie pre nás ako výrobný závod funguje tie aktivity, ktoré máme v ekotechnoparku, tie pokračujú podľa plánu, taktiež aktivity v šarži, ale viete, že každá takáto udalosť tejto krajine má vplyv, samozrejme je obmedzená komunikácia. Naši zodpovední pracovníci, členovia vedenia holdingu nestále môžu komunikovať s partnermi, nakoniec raz je internet, raz nie je internet, raz je slabší, raz je taký, raz je onaký, čiže negatívny vplyv to má určite. My sme mali meeting minulý týždeň s pani Nadeždou Kosarevou, ona nám tiež hovorila, že vznikla nejaká komisia v bankách v Bielorusku na potvrdenie nákupov zo zahraničia. Čiže už teraz nemôžete len tak previesť peniaze z Bieloruska za nákup nejakého, neviem, obrábacieho stroja alebo nejakého robota do výrobného závodu. Táto komisia to musí schvaľovať, samozrejme tam je potrebné osobne ísť, predložiť všetky tie žiadosti a tak ďalej. Čiže áno, má to aj svoje negatívne stránky, že vplýva to takýmto spôsobom, ale ako v tom kontexte toho nasmerovania spoločnosti, ako plánu vo výrobnom závode alebo plnenia si tých veci, ktoré sú naplánované ohľadne konštrukcie alebo ohľadne výroby, to všetko prebieha. Nie sú tam nejaké žiadne štrajky alebo proste v kancelárii tiež pracujú tak ako predtým. Tak len verme tomu, že Bielorusi si svoje problémy vyriešia a bude to viac menej v poriadku. My zistujeme samozrejme rôzne možnosti, ako aj do Bieloruska by nám bolo potreba ísť. Potrebovali by sme ísť samozrejme do Vietnamu. Čakajú nás tam partneri. Niekoľko veľkých partnerov nás tam čaká. Chceli by sme sa zúčastniť, lebo spoločnosť Skyward Community spolu s inými spoločnosťami organizuje napríklad Oktoberfest. Ja som o tom pred nejakým časom hovoril. 2., 3., 4. októbra priamo v Hanoji, kde naša spoločnosť bude mať svoj stánok a tak ďalej a tak ďalej. Hovorili som o partneroch, že by bolo treba samozrejme
pokročiť v tých rokovaniach. No uvidíme, čo sa bude dať. Ja som aj dnes potom hovoril s pánom Vladimírom Maslovom, aj napríklad cez to, že budeme musieť absolvovať dvojtyžňovú karanténu niekde v Hanoji, tak ak len nejaká malá možnosť bude, tak samozrejme využijeme tú možnosť tam letieť, nakoľko jednáme s veľmi vážnymi partnermi. A zdôraznil by som, že tento týždeň sme mali tiež niekoľko rokovaní s partnermi aj z Európy, aj z iných krajín. Keď sme doteraz hovorili, že budú prichádzať tí serióznejší, tí väčší investori, už je tu čas, už prichádzajú. Naozaj rokujeme s viacerými, špekulujeme, ako im vysť ústretí, ako proste dať tie zmluvy. A chcel by som vám povedať, že aj na margo toho, že aká je tá celosvetová situácia, vidíte, čo sa deje v Spojených štátoch, v Nemecku, aj napriek tomu, že naše médiá nejak neinformujú o týchto veciach, ale ja stále hovorím, že získavajte informácie aj z alternatívnych zdrojov. Nielen z tých oficiálnych, nakoľko naozaj sa mení ten svet a my sme sa nesobudili raz ráno a povedia nám, že banky sú zatvorené a prechádzajú na systém blockchain. Nechcem vyvolávať nejaké falošné nálady alebo nejaké falošné emócie. Chystajú sa veľké zmeny už teraz v septembri, v októbri, v novembri. Prosím vás, buďte pripravení. Trošičku premyslite si, v akom projekte sa zúčastňujeme a čo to vlastne znamená, keď v závere každej prezentácie tejto pre nových klientov hovorím, že ľudia majú proste na výber a hovorím tam zabezpečené investície. Ktorá spoločnosť vám takúto možnosť ponúka? Naozaj seriózne rozmýšľajte, lebo veľa ľudí bude prekvapených, ako ľahko prídu o svoju hotovosť, ako ľahko prídu o svoje peniaze, ktoré majú na účte. A viete, teraz špekulovať a skákať z jedného biznisu do druhého biznisu. Koniec koncov vidíme tie biznisy a svetovom marketingu, ktoré sa zaoberajú reálnymi produktami, s akými a cez aké ťažkosti prechádzajú. Mám tiež osobnú skúsenosť, čakám na tovar, nakoľko som si objednal nejaký tovar cez internet, čakám na to pôrok od začiatku pandémie. Nie sú schopné tie firmy zabezpečovať logistiku. Vidíte aj na Slovensku, čo sa deje. Proste nie je ochota akceptovať spoločenské dianie také, ktoré aké by bolo potrebné akceptovať, ani tú sociálnu stránku spolunažívania ľudí nie sú tí naši čelní predstavitelia ochotní akceptovať. Keď sa pozriete naokolo, čo sa deje, tak naozaj každý z nás nie, že musí mať strach. Ja osobne nemám strach, lebo viem, že som vo fantastickej firme. Viem, že podporujem fantastický projekt a všetku svoju energiu sústredujem len a len na tento projekt. A to je práve tá naša výhra, že my sa môžeme slobodne rozhodnúť. V každom prípade, keď hovorím o tom v závere každej prezentácie, proste môžeme byť majiteľmi podielov, môžeme byť držiteľmi. Ale jedna vec je istá, že cez tento projekt si vieme zabezpečiť hodnotu našich peňazí. Cez aký projekt si toto viete urobiť? Samozrejme, že keď hovorím o diverzifikácii, že proste, ja neviem, striebro, zlato, určite. Ktorý projekt vám drží niečo za chrbtom? No určite žiadny, ktorý sa zaoberá s produktami, s predajom, priamy predaj a tak ďalej. Zarobíte, keď predáte. Ale to, keď sa účastnite, keď podporíte, máte za chrbtom podiel.
ktoré sa raz budú zhodnocovať a veľmi dobre sa budú zhodnocovať. Ja som sa trošku nechápavo v tých začiatkoch díval na tie aktivity pána Vinického ešte pred rokom, pred dvomi rokmi, keď sa prvýkrát začali spomínať veci okolo blockchainu, Skywayi a prečo ten blockchain musí byť do pravných systémov a o Skyway to, keď teraz už viem. Je to prezieravosť a predvídavosť pána Junického, kde to všetko smeruje. Prečo povedal, že keď začneme robiť adresné projekty, tí naši partneri, tí veľkí investori sa budú môcť zúčastniť len cez to, že si nakúpia Skyway token. A potom tie tokeny investujú do tých dopravných systémov. To nebolo len tak hovorené. Už teraz je každému z nás, myslím si, jasné. Takže porozmýšľajte, prosím vás, ale čestne, úprimne, lojálne. Čiže naozaj je potrebné si uvedomiť vlastne, čo máme v rukách a ako si vieme zabezpečiť svoju budúcnosť, budúcnosť svojej rodiny, svojich detí, svojich vnúkov. Lebo tie investície, tá podpora do tohto projektu z vašej strany, tá sa nestratí. Vieme, že robia sa, kredituje sa projekt cez konvertibilnú zmluvu. A tá konvertibilná zmluva asi niečo zaručuje pre každého z nás. Takže teraz je čas, lebo ozaj budete vidieť, že za krátke obdobie, ako veľa sa vo finančníctve zmenia vec. Ešte zopakujem, v žiadnom prípade nechcem šíriť nejakú poplašnú správu. Konečne každý z nás sme dospelí a keď chceme, tak vieme zistiť informácie, ale prosím vás, nesedte len doma a nečakajte na zázraky. Potom budete svedkom, ako blesk z čistého neba udrie a bude všetko celkom ináč. Takže preto zdôrazňujem, že máme teraz naše osudy vo vlastných rukách. Máme mohutné nástroje, máme mocné nástroje. Vieme, čo ukázať. Máme už nejakú históriu. Máme technológiu. Teraz jednáme s viacerými skupinami, ktoré sú naozaj veľmi seriózne peniaze investovať do projektu, podporiť, kreditovať tento projekt, ako ich dostať do Bieloruska, naštíviť ekotechnopark, alebo do Šarži. Bo viete, že aj v Šarži bude veľká medzinárodná konferencia dopravných systémov 22. septembra. Ten čas, keď sa... Viete, keď... Hovorím len jedno, že keď veľkí skúsení investori začínajú sa niekde sústreďovať, čestne vám môžem prehlásiť, že sa sústreďujú na tento projekt, lebo už presvítajú nejaké tie informácie. Veľké investičné skupiny. Skupiny, ktoré sa zaoberajú investíciami po celom svete. A začínajú sa orientovať. Asi vedia prečo. A my, ktorí sme pri projekte niektorí 3, 4, niektorí 5 rokov, aby sme to len tak obišli, lebo ja už mám toľko a toľko podielov, mne už nie je potrebné. Tu nejde o to, koľko máte podielov, ide o bezpečnosť vašich peňazí. Takže takto k tomu pristupujte, lebo hovorím ešte raz, toho času už nie je veľa. A kto vie, čo ešte príde? Ani túto situáciu s koronavírusom nepredpokladal nikto. Samozrejme, okrem tých, ktorí to naprogramovali. Celé ešte pred 10 rokmi. Kto o tom iný vedel? Otázka, prečo sa tak médiá k tomu stávajú? Už vidíte, ako sa obracajú České republiky, hlavný predstaviteľ, minister zdravotníctva, dokonca premiér. V rúškach, kto si chce dať, to nie, nie. Na Slovensku je to ináč. Že
Hľadajte, hľadajte informácie. A potom vám svitne, čo sa vlastne deje v celosvetovom meradle, lebo tá prestavba bude naozaj celosvetovom meradle. A hoci čo sa stane, a hoci ako dlho bude tá recesia trvať, stavať sa bude musieť. A v prvom rade sa budú musieť stavať dopravné tepy, dopravné systémy, lebo sa zmení celá logistika. To nie je len tak, proste, že všetko ostane tak a budeme pokračovať s tými starými systémami. Nebudeme. Preto veľmi trpezlivo a každý detail našej technológie musí byť odskúšaný. A trpezlivo robiť tie malé kroky, aby sme sa dostali k cieľu, aby sme to celé pripravili. To nie je maličko zaviesť vo svetovom meradle nový dopravný systém. To nie je tak, ako Musk vynájde auto, ale všetko ostatné má dispozícii. My musíme aj cesty vynájsť, aj systém dopravy, aj systém komunikácie. Všetko. Nie len o jednom unibuse, o jednom unibajku. To je v celom dopravnom systéme. Takže preto to je tak zložité. Raz, keď som hovoril s pánom Junickým, myslím, to bolo v Lani práve na tej konferencii, vesmírnej konferencii, a hovoril, Asola, však ten unibus je tak komplikovaný dopravný prostriedok ako lietadlo. To sa nedá len tak. A viete, ak chceme ísť na dopravný trh svetový, musíte použiť certifikované materiály, certifikované súčiastky. Preto hovorí pán Junický, že už tá certifikácia začína vo výrobnom procese v závode. Nemôžete použiť iné súčasti. Len tie, ktoré sú certifikované. Takže napriek tomu, čo sa deje vo svete, aj tie posledné informácie zo šarží potvrdzujú, že práce pokračujú aj tam. Takže ako máme sa do budúcna na čo tešiť, len aby sme už nejakým spôsobom prešli cez túto krízu, cez túto vymyslenú pandémiu a pokračovali v našich aktivitách tak ako predtým. Hovorím, že veľa vecí sa zmení. Musíme si naozaj rozmyslieť, ako budeme nakladať so svojím osudom, so životom, keď toto všetko skončí. A musíme byť hlavne pripravení. Musíme mať nejaké zásoby, nejaké zdroje. Taký ten plán B. A potom môžeme ísť ďalej a v hodnej chvíli, keď napríklad spoločnosť pôjde na burzu, no tak ako mám zabezpečený zdroj, ktorý si môžem rozdeliť, môžem si ho nadrobné, keď budem potrebovať hotovosť, môžem odpredať. Budem potrebovať špory, tak tam mám dividendy a tak ďalej. A to vám nedá žiadna iná spoločnosť. To si buďte istí. Čiže nie, smerujte teraz váš pohľad, však už ja mám dosť akcií, dosť podielov nepotrebujem. Potrebujete. Nie z toho dôvodu, aby ste miesto, neviem, 1 milióna, mali 2 milióna, ale z toho, aby ste čím väčšiu časku svojich peňazí mali v bezpečí. Kde s tým do hrobu s nimi nepôjde. Ale vaše deti a vašich vnúkov môžete sa bezpečiť. Takže takýmto spôsobom ja pristupujem aj k tomuto podnikaniu. A samozrejme učím sa stále. Mám osobného kouča, mám osobného kouča na Slovensku, mám osobného kouča v zahraničí. Dneska ráno o 6.00 už som mal coaching. Stával som o 4.00 na 6.00, vypil som si kávičku, niečo som spapkal, o 6.00 som sedel, za 10.06 som sedel pri počítači. Mal som školenie, vyše hodiny. Učím sa.
práve september, čiže taký dobrý mesiac na predsavzatie, nakoľko aj naša spoločnosť začína novú štruktúru v školení. Pozrite si, už si viete otvoriť od pána Benga školiace, nové školiace systémy, novú akadémiu vzdelávania spoločnosti Skyward Community. Máte to osobný kabinet. Ja som si nemyslel, že som Geralt, že už všetko viem. Neviem, kde by som vedel. Takže vzdelávanie, a hlavne to finančné vzdelávanie, je veľmi dôležité. Jedno, koľko máte rokov. Takže poďme k tej prezentácii, toľko to na úvod. Pokiaľ by ste mali otázky aj takýmto témam, alebo k tej prezentácii, kľudne mi napíšte, ja to budem sledovať v čate a v priebehu potom budem odpovedať, pokiaľ nejaké otázky tam samozrejme budú. Myslím si, že predstaviť sa nejakým spôsobom veľmi nemusím, ale verím, že sú tu niektorí noví ľudia, ktorí možno sú tu prvýkrát dnes, tak moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 podporujem tento projekt som investor spoločnosti Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Skyward Community. Veľakrát hovoríme o cieľoch, veľakrát hovoríme o víziách a tak ďalej. To je namarko toho, že veľa ľuďom sa tie vízie splňajú, veľa ľuďom sa nesplňajú. Máme tu pána Einema, to bol maliar, ktorý v roku 1914 namaloval. Preto je atraktívny pre nás, lebo maloval obrazy, ktorým dal názov, že Moskva 200 rokov a naozaj v tých niektorých detailoch, jak keby maloval našu technológiu. Pozrite si tu našu estakádu, že? Otázne je, že či naozaj od 200 rokov bude Moskva vyzerať tak, ako to on namaloval v roku 1914, lebo terajšia situácia je taká, tá realita je taká. A podľa vedcov, ktorí študujú dopravné systémy a študujú oblasť dopravy, hovoria, že do roku 2050 počítá sa možnosť dvojnásobku. Keď si to predstaviť, lebo ja nie. Preto my potrebujeme nový dopravný systém. Nie nový model automobilu, nie nový model Tesly. A som videl tento týždeň, nepamätám si už, či na Facebooku, alebo niekde inde na internete, bola tam taká štatistika vypočítaná, že keby, že koľko megawatt elektrické energie by bolo potrebných, keby všetky autá boli nahradené elektrickými automobilmi, tak by si tam bolo, že ešte dva Mochovce by nám bolo treba postaviť. Že to nie je otázka toho, že zásobiť elektrickou energiou, ale ani rozvody by nestačí. A videl som obrázok, kde horel automobil Tesla a diaľnici niekde, neviem, či to nebolo v Nemecku, alebo niekde v tejto časti Európy a hasiči povedali, že ako škoda hasiť, lebo to nevedia uhasiť. Takže len na margo toho, že naozaj tá situácia je kritická a preto my potrebujeme nový dopravný systém, nie nové modely. Lebo tá situácia, ako je Spojených štátov na tomto obrázku vľavo a situácia vo veľkomestách v celej Ázii, to už neúnosná. Teraz je už neúnosná. Podobná situácia je aj v prístave. Ja som navštívil viackrát Hamburg, navštívil som prístavy Južnej Ameriky. Predstavte si, že kontajnery, morské kontajnery, ja neviem, s ovocím, s potravinami čakajú chladené, čakajú niekoľko týždňov tých, na tých plochách, kým sa dostanú niekde do vnútrozemia.
Montevideo som to videl na vlastné oči. Samozrejme, svoje robia aj počasie, vrtochy počasie. Nezabránime tomu. Vo viacerých arabských krajinách som videl krásne cesty vybudované, no len do momentu, keď neprišla pušná búrka. Tisíce tón piesku po každej búrke je potrebné odstrániť. Tisíce tón. Koľkokrát sme svedkami katastrof aj na Slovensku, že padajú mosty. Vierka Smeroková mi volala minulý týždeň, že treba urýchlene riešiť situáciu na východnú Slovensku, lebo jeden most padá za druhý. No, potrebné je riešiť údržbu týchto mostov, že? Z čoho, keď nie sú na to vynakladané dostatočné prostriedky, pravidelné prostriedky. Veľakrát sme boli svedkami zimných kalamít. Čiže naozaj my potrebujeme tu nejaký dopravný systém, na ktorý minimálny spôsobom má vplyv počasie. Aký dopravný systém mám? Viete, ľudstvo prekonalo dve svetové vojny, prekonalo rôzne krízy, či už finančné, hospodárske, nepoučilo sa. Myslím si, že ani sa nepoučí, pokiaľ naozaj nepríde k tomu kolapsu. Práve aj s tým učením, proste tom osvetom, spoločne s novým našim dopravným systémom musíme ísť dopredu. Ja verím, že sme schopní zachrániť ľudstvo. Ten dopravný systém, o ktorom budem hovoriť, naozaj rieši veľa vecí. To nie je len samotná doprava. Má veľa rozmerný vplyv na dianie po svete. Samozrejme, že ľudstvo sa vyvíja, vyvíjajú sa nové technológie. Hovoril som o elektromobiloch, len samozrejme, ten elektromobil potrebuje elektriku a 91% elektriny sa vyrába v elektrárni, klasicky. Ja som teraz čítal, že v Nemecku idú vysťahovať ľudí z troch dedín, lebo objavili nové naložisko uhlia. Nové ložisko uhlia. A už kedy Nemecko deklarovalo, že proste uhlie to je špinavá technológia, že nebude sa ťažiť a všetko sa prechádza na atomovú elektrárne a tak ďalej, neprechádza sa. Elektrárne doteraz spalujú uhlie, spalujú plyn, spalujú ropu. Samozrejme, máme atomovú elektrárne, potom je problém s nukleárnym odpadom. Čiže nie je to tak jednoduché vyriešiť stále narastajúcu spotrebu či v priemysle obyvateľstva, ohľadne zdrojov, ohľadne surovín. Napriek tomu, že sa odhalujú nové a nové technológie, spotreba stúpa každým rokom. Štyri najväčšie problémy ohľadne dopravy momentálne, ktoré sú, to preťaženie dopravných ciest, to ostatne treba ani sa rozširovať. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí zomrie každý rok na cestách v dôsledku dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia. Máme kvóty, viete, to je hlavná vec. Štáty si ich predávajú, robia si z toho biznis. Vedci hovoria, pozor, že ak sa naozaj nič rozumné nezačne implementovať, ak sa nezačne fyzicky niečo robiť na zastavenie znečisťovania životného prostredia, 10 rokov už nebude návrat. Spumplujeme túto našu krásnu zem. To predsa nechceme. Vysoká energetická spotreba. Hovoril som, že napriek tomu, že sa implementujú nové technológie, nové systémy, tá spotreba z roka na rok stúpa. Myslím, energetická spotreba. Ako z toho von? Samozrejme, že ľudstvo sa pokúša. Ste už 50 rokov sa pokúšajú inžinieri, technici, vynálezcovia zaviesť nový dopravný systém. Vedia, že
Riešením je druhá úroveň nad zemou. Otázka je, čo to bude stáť. V 50 rokov Nemci 40 rokov vyvíjali magneticko-levitujúci dopravný systém. Stálo ich to 6,5 miliardy dolárov alebo EU. Urobili v Šanghaji jeden projekt za 4,5 miliardy, nikde inde vo svete. Lebo sa potom prišlo na to, že je to veľmi drahý dopravný systém. Je vybudovanie jedného kilometra začína pri 70 miliónov dolárov. Obrovské náklady sú na údržbu. Obrovské sú prevádzkové náklady. Takže už keď to vynašli, došli na to, že to nie je efektívny dopravný systém. Pokúšali sa hneď po vojne v Nemecku budovať nejaké dopravné systémy druhej úrovni. Tu vidíte obrázok. Čína je takým prieborníkom budovať dopravný systém na druhej úrovni. Len opäť, to asi bez ulicu nad chodníkmi ísť nemôže. Zubačka tiež nevyrieši dopravu v horských oblastiach však, ani lanovky. To, o čom dneska budem hovoriť, to je revolučný, inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Je to nadzemný dopravný systém budovaný 5, 10, 15, 20 metrovej výške podľa reliefu terénu. Nespočetné množstvo výhod. Využívajú sa najmodernejšie bezpečnostné systémy. Môže sa kombinovať viacero dopravných systémov na jednu kolejnicovú estakádu. Napríklad tu vidíme mestský dopravný alebo medzimestský dopravný systém v kombinácii s vysokorýchlostným, tu je nákladný dopravný systém. Štyri druhy dopravných systémov sa môžu skombinovať na jednu kolejnicovú estakádu, ktoré jeden kilometr začína pri 1,5 milióna dolárov. Porovnajte s kilometrom Magleva. Všetky inžinierské siete, internet, kábelár, zberače elektrického prúdu, všetko zabudované v kolejnici. Nie je potrebné budovať kanály. Pod dopravnými systémami môžu sa pásť zvieratá, môže byť obilie, zem sa môže obrábať. Nemá vplyv na podzemné vody, na životné prostredie. Toto je dopravný systém pre 21. storočie. Energeticky čistý dopravný systém, bezpečný, lacný, rýchly. Ak si myslíte, že to je obrázok ako science fiction, tak vám ukážem reálne obrázky, ktoré sú z nášho ekotechnoparku, ktorý sa vybudoval neďaleko Minska, hlavného mesta Bieloruska, pri Marinej Gorke. Dopravný systém Unibike pre dve osoby. Všetky dopravné systémy sú budované na strunových kolejniciach. Prečo strunové kolejnice? To sú duté kolejnice pôvodne, do ktorých sa natiahnú oceľovo-uhlíkové struny, ktoré sa napnú na určité pnutie a to pnutie určuje nosnosť ich kolejníc. A medzi tie struny dovnútra sa natlačí taká špeciálna izolačná, špeciálna betónová zmes, ktorá samozrejme zabezpečí to, aby nevznikla korózia znútra kolejnice, tlmý hluk má, vodivé a iné vlastnosti ešte. A ako som hovoril, to pnutie tých strún zabezpečuje nosnosť tej kolejnice. Tie kolejnice môžu byť tuhé, polotuhé, previsnuté, poloprevisnuté, rôzne druhy, kombinované, jednoduchšie, jednokolajové, dvojkolajové, podľa potreby, aký dopravný systém sa má postaviť. Tu dole vidíte práve, no aj tento Unibike dosahuje maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Unibus pre 14 osôb na kolejnicovej estakáde. To je tiež reálny obrázok z nášho ekotechnoparku. A
Tu vidíte potvrdenie mojich slov, to je tiež reálna fotografia. Ako tento park, že keď sa zvýši nosnosť, pnutie tých strún, tak môžeme zvýšiť nosnosť kolejnic a za tú istú kolejnicu ťažší dopravný systém. Mimochodom, tie kolejnice majú hrúbku ako tento môj smart. Môžete vidieť náš skvost dopravný systém Uniliot. Dosahuje maximálnu rýchlosť 500 km za hodinu. To je fotka z ekotechnoparku pri certifikačnom procese, pri skúškach. Tu vidíte Univind, jednokolajnicový dopravný systém, ktorý je veľmi efektívny v horskej doprave. Využívať v horskej doprave s vysokým stúpaním. Dopravný systém pre prevoz sypkých materiálov. Je kombinácia nášho Unibusu s rýchlosť maximálna 150 km za hodinu, s Uniliotom pri rýchlosti 500 km za hodinu. Toto je dvojkolanicový systém a všetky tieto modifikácie sú aj pre jednokolajku. Preto môžeme tvrdiť, že naozaj 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov môžeme prevádzkovať na jednej takejto kolanicovej estafáte. Toto je fotomontáž len pre porovnanie. Všimnite si, aký jednoduchý by bol napríklad dopravný systém cez Dunaj. Toto je obrázok z Rigi, respektive fotomontáž z Rigi. A skúste si tipnúť spotrebu alebo potrebné zdroje na vybudovanie takéhoto mostného systému, to je tiež strunový most, respektíve tieto lana držia tento most. Lenže u nás tie lana sú schované v týchto kolejniciach. Všetky tieto kabinky sú od seba nezávislé, majú vlastný pohon, samozrejme komunikujú medzi sebou, lebo je tam plne automatický systém riadenia. Je takýto obrázok, môže byť z Bratislavy, tu ho vidíte. Dunaj pri starom moste, vidíte, myslím, hotel Devín, široký 300 metrov, čiže tento kolejnicový systém môžeme bez podporných systémov stávať v vzdialenosti až 600 metrov. Vzdialenosť jedného podporného systému a s druhým podporným systémom môže byť až 600 metrov. Čiže jeden podporný systém na strane Petržalky, druhý na strane Bratislavy a môžeme jazdiť. Za pár drobných. Tu máte dokonca dva také nezávislé dopravné systémy. Jeden premáva sem a druhý tam a tá druhú stranu. Momentálne, budeme ešte trošičku o tom hovoriť, sa buduje v Šarži dopravný systém prepravy morských kontajnerov, to je v kombinácii s medzimestskou dopravou. Vidíte elegantné riešenie, prejazd nad diaľnicou. Tu je nakládka, vyplátka, vykládka nákladných morských lodí. Poďme sa pozrieť na spotrebu. To je dôležitý faktor pre dopravný systém pre 21. storočie. Tu sú dva príklady, 14-miestny Unibus v rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,12 litra alebo kilogramu, nebudeme sa hrať s hustotami, 0,12 litra pohonnej hmoty na jedného pasažiera. Čo je nepredstaviteľne málo. Druhý príklad, Uniliot, 6-miestny, pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km a spotrebu 0,93 litra na jednu pasažieru. 1,6 litrov, pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km. Samozrejme, dôležité sú aj ostatné parametre. V porovnaní s konvenčnými dopravnými systémami, ako železničná doprava, kamionová doprava, monorail, letecká doprava, metro, magneticko-levitujúci systém, lodná doprava alebo lanovky. Náš dopravný systém je stále zobrazený so zelenou farbou porovnaný s inými, napríklad investičné náklady, prevádzkové náklady, spotreba energii, kapacita maximálna. 50 000 klientov
za 1 hodinu je maximálna kapacita dopravného systému SkyWay. Vyčistenie životného prostredia minimálne. Pracujeme za každý, spoločnosť za každým pracuje s čistými energiami. Nehodovosť, takto nulová. Samozrejme, nemôžeme vylúčiť zasahovanie nejakých vonkajších faktorov. A z hľadiska bezpečnosti, z hľadiska prevádzky, z hľadiska riadenia, tá nehodovosť je de facto nulová. Všetky tieto parametre samozrejme môžete vidieť na oficiálnej stránke www.unicky.com. O akých problémoch sme hovorili v dnešnej doprave? Hovorili sme o preťažení dopravných ciest. Dopravnými systémami spoločnosti SkyWay nemožné dosiahnuť preťaženie. Automatický systém riadenia, vyberanie trás a tak ďalej. Dostatočná bezpečnosť. Ako som už hovoril, sú použité najmodernejšie technológie od skenovania tváre, od rôznych čipov, od kamier, infračervené lúče, detektory pohybu, sledovanie dronov, sledovanie lietadiel a tak ďalej, rôzne detekcie. Vyčisťovanie životného prostredia, o tom sme hovorili, vysoká energetická spotreba, tiež sme hovorili. Čiže naozaj pre 21. storočie potrebujeme dopravný systém, ktorý hlavne vyrieši tieto problémy, ktoré tu každý deň máme. To je autorom strunovej dopravy. Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec a niekoľko vysokých škôl, člen Ruskej akadémie. Je členom organizácie sovietských, potom ruských kozmonautov. Môj dobrý priateľ. Niekoľkokrát začal s vývojom, implementáciou strunovej technológie počas svojho života. Viac ako 40 rokov. Predstavte si, že 40 rokov pracujete na projekte. Musíte byť naozaj, nechcem povedať, že veľký fanatik, ale musíte veriť sebe a musíte veriť tomu projektu, že naozaj má tento projekt schopnosť zmeniť svet. A pajemnické tomu verí. Veríme tomu aj my. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Je to naozaj unikátny projekt, ktorý nemá obdobu vo svete. Teraz som otvoril nejaký dokument. To, že už spoločnosť dokázala, že ten projekt je naozaj veľmi seriózny a sme pripravení vyviesť túto technológiu na svetový dopravný trh, to dokázala účasťami na rôznych celosvetových dopravných sympóziách, výstavách. Prvýkrát v roku 2016 sme sa zúčastnili výstavy Innotrans v Berlíne. To máte možnosť vidieť obrázok z toho obdobia. Potom o 2 roky sme sa vrátili našim dopravným systémom Unilion. Spoločnosť sa zúčastnila v Indii, v Dili, v Indonézii, v Singapúre, v Moskve, v Dubaji samozrejme niekoľkokrát. Všade samozrejme vystavovala svoju technológiu inovatívnu. A to sú fakty, ktoré sa nedajú odškrieť. Všetky činnosti spoločnosti sú certifikované spoločnosťou Thüringer. To znamená, že vykonávajú sa interné, externé audity spoločnosti. Spoločnosť má vlastné kancelárske priestory na 3 miestach už v Minsku. Minulý mesiac sa sťahovalo 1000 špecialistov do nových kancelárskych priestorov. Spoločnosť má vlastný výrobný závod, kde už teraz sa vyrába, ako som už hovoril, už v priebehu výroby prebieha aj ten certifikačný proces. Momentálne sa výrobný závod sústreďuje na výrobu komponentov pre dopravu morských kontajnerov šarže.
Dostali sme sa k nášmu ekotechnoparku, ktorý sa začal budovať v roku 2015 a už je o rozlohe 37 hektárov a 6 druhov dopravných systémov je vybudovaných. 5 z nich je už aj ocertifikovaný. Je to ako taká vitrína, taká otvorená vitrína spoločnosti, je to technicko-technologické certifikačné centrum spoločnosti, kde sa skúšajú technológie, kde sa robí certifikačný proces. Momentálne sa tiež stávajú takisto ako v Šarži dve dopravné trasy, 2,5-kilometrová trasa pre dopravu morských kontajnerov a 2,5-kilometrová trasa veľkokapacitnej mestskej dopravy. Ako som už hovoril prednedávno na niektorom webinári, že bieloruská vláda, uvidíme teraz, ako to bude ďalej, pristúpila alebo vyzvala spoločnosť na obnovenie rokovaní, na vybudovanie 22-kilometrovej trate pre vysokorýchlostnú dopravu a tá by išla tu popri tejto asfaltovej ceste. Nešla by cez tento les, ktorý tu je, ale 22 km by išlo popri tejto asfaltovej ceste tu na boku. Samozrejme, pokračujeme v budovaní Skyway centra v Šarži Spojených arabských emirátov. Prvá etapa výstavby bola dokončená v lani v októbri. Momentálne prebieha certifikácia štvormiestného Unibike. Momentálne sa stavia, už dokončila sa výstavba podporných systémov pre 2,5-kilometrovú trasu pre prepravu morských kontajnerov. Súbežne sa buduje 2,5-kilometrová trasa veľkokapacitnej mestskej dopravy, čiže práce pokračujú podľa harmonogramu zatiaľ, takže nie sa čo obávať. Tu máte možnosť vidieť už obrázky z certifikačného procesu, ktorý sa začal vlani v októbri dokončením prvej etapy výstavby. No a samozrejme, spoločnosť Skyway sa hrdí aj tým, že bola vybraná medzi 15 najúspešnejších spoločností, ktoré budú budovať svoje technológie v Spojených arabských emirátoch. Dostali sme tu možnosť začať aj v tom centre budovať našu technológiu ako prvý. Všetky ostatné spoločnosti prídu až po nás. A podľa rozhodnutia vlády alebo šejkov Dubaja spoločnosť Skyway vybuduje 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Sú o tom videá, kde tá trasa povedie, všetko na internete si môžete nájsť. Sledme si ešte jednou rozvitou vetou, aký je tento náš transport, je inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný, priateľský k životnému prostrediu. A slovom k histórii spoločnosti a k financovaniu projektu. A som hovoril, že Pajunický sa zaoberá týmto projektom, respektíve toto technológiu už viac ako 40 rokov. V roku 1978 vznikali prvé nákresy, prvé náčrty, začal sa formovať design technológie. A v roku 2014 sa začalo jednak financovanie projektu, postupne pribúdali inžinieri do spoločnosti. V roku 2015 začala výstavba ekotechnoparku v Marinej Gorke. V 2016 roku začala prvá výstavba technológie. Vieme, že Unibike bol spustený potom v roku 2018 v novembri a tým pádom sa začal proces certifikácie technológie spoločnosti Skyway. No a tento rok je významný z toho hľadiska, že, ako som už hovoril, väčšina tej technológie je ocertifikovaná. Tento rok podľa slova pána Unického sa vyvedie táto dopravná technológia na dopravný svetový trh. Ja som o tom presvedčený, že je úspešný, lebo viete, z minulosti, z prítomnosti a z toho diania, čo sa deje v spoločnosti, môžete predikovať, čo bude v budúcnosti. Z hľadiska napríklad záujmu technológií, enormný záujmu technológií. Pajunický stále upozorňuje a
hovorí veľmi striedmo, hovorí veľmi opatrne, pokiaľ hovorí o pripravovaných kontraktoch, hovorí o pripravovaných projektoch. Tiež sme sa poučili, tiež spoločnosť sa poučila. Aj v Indii, aj v Indonézii, aj v Austrálii. Čo sú schopní robiť naši konkurenti. Ale verte mi, že záujem je enormný. Takisto, ako som v úvode hovoril, že sa začínajú prebúdzať veľkí investori, tak sa začínajú prebúdzať aj vlády, začínajú sa prebúdzať veľké investičné skupiny, ktoré majú záujem investovať do tohto projektu. Z hľadiska projektov už adresných. V roku 2014 začalo financovanie tohto projektu, zostavil sa business plán a celý ten startup proces sa rozdelil do 15 etáp. Každá jedna etapa bola presne zadefinovaná, aké druhy prác je potrebné urobiť, aké aktivity, koľko financií musí prísť do firmy. A keď sa splnili všetky tie parametre, ktoré boli popísané pre danú etapu, tak sa išlo do ďalšej etapy. Každá etapa bola špecifická a je špecifická. Z hľadiska rizík, z hľadiska jednotlivých aktivít, ktoré sa robia v jednotlivých etapách. Samozrejme, v začiatku tie rizika boli veľmi vysoké. A tí, ktorí začali podporovať projekt v roku 2014, samozrejme vtedy za iných podmienok, ako momentálne máme možnosť my, lebo aj tie riziká boli iné. Momentálne tie riziká sú možno časového hľadiska, možno riziká sú z hľadiska legislatívy, že možno, že tá legislatíva sa zmení. Riziká sú práve z dôvodu teraz tejto situácie ohľadne koronavírusu. Ale ako som hovoril, chvála Bohu, práce pokračujú podľa harmonogramu. No a v každej etape za to, že ľudia podporujú tento projekt, že kreditujú tento projekt cez konvertibilnú zmluvu, dostávajú podiel, respektíve opcie na budúce akcie. A samozrejme s rôznym diskontom. Tie diskonty v začiatku boli veľmi vysoké. Koľko aj riziká boli vysoké. Ako už sa prechádzalo z etapy na etapu, momentálne sme v predposlednej 14. etape, čo je dôkazom toho, že tá vnútorná kapitalizácia spoločnosti úspešne sa rozbehla. Pozrite si posledný dokument z posledného auditu, aké sú aktíva spoločnosti v porovnaní napríklad k 1.1.2019. 31.1.2019. Takže tie aktíva naozaj sú dôkazom toho, že spoločnosť sa rozvíja, že spoločnosť sa etablovala, že sme na konci tej startupovej fázy. Ako som už hovoril, od tých veľkých investorov bude záležať, ktoré investície sa uplatnia, v akých výškach, a to bude mať veľký vplyv na dĺžku, na dokončenie 14. etapy, podľa môjho názoru na veľmi krátke trvanie 15. etapy. Čiže, ako som hovoril, v každej tej etape je vlastný diskont, čiže vlastná zľava. My sme prišli od toho diskontu jednaku, neviem, 2500 postupne diskontu, takému bežnému diskontu pre 14 etapy 1:40. Takže zoberte si jednu vec, prišiel koronavírus. Veľa spoločností začalo ponúkať rôzne výhody svojim klientom, svojim perspektívnym budúcim klientom. My sme tiež chceli ponúknuť, zatraktívniť systém alebo zatraktívniť podporu tohto projektu pre našich investorov, tak po dohode s generálnym konštruktérom sme v úvodzovkách išli naspäť o 2 roky a dali sme možnosť našim podporovateľom, našim investorom urobiť investície tých podmienok, ktoré boli pred 2 roky. Samozrejme, že každý sa môže rozhodnúť, či podporí projekt jednorázovo, alebo podporí na splátky.
Jedna a druhá možnosť je možná. Momentálne, ako som v úvode hovoril, že samozrejme tých možností je veľmi veľa. Minimálne investície od $25, maximálna neobmedzená. Chcel by som ešte raz zdôrazniť ten investičný program Step Up 2021. Môžete podporiť projekt so $600 s diskontom 1:50, čiže vydelte si 1:50 a presne vám vyjde hodnota jedného podielu alebo hodnota jednej akcie. Môžete si to rozdeliť na 12 plátok po $50, 12 krát, alebo môžete podporiť projekt s $1,200, ktorý máte diskont 1:90. Ako som hovoril v úvode, tieto možnosti sú predĺžené do 15. septembra. Pôvodne včera o polnoci mali skončiť. Nakoľko je veľký záujem, naozaj je veľký záujem. A nie je zriedkavé, že vyskytnú sa investori, ktorí urobia 25 takýchto investičných programov, 33 investičných programov. Takže do 15. septembra ešte máte možnosť, máme 14 dní k dispozícii. Takýto diskont, takáto zľava bola pred 2 rokmi. Takže naozaj využite tú poslednú možnosť, keď ešte za veľmi super podmienok môžete využiť vstup do tohto projektu. Keď si predstavte, že za $1,200 môžete mať 108 000 opcií, 108 000 podielov, z ktorých sa stanú 108 000 kusov obchodovateľných akcií, nakoľko nominálna hodnota každej jednej opcii 1 dolár. S týmto 1 dolárom ako vstupnou hodnotou sa pôjde na burzu. Vidíte teraz 1,90, to je 90 razy menšia hodnota teraz, ako bude pri vstupe na burzu. To nie je zlý biznis. Samozrejme, pokiaľ idete cez investičný program, cez splátkový program, ten diskont je progresívny, to znamená, že čím viacej splátok urobíte, tým máte vyšší diskont. A keď splatíte poslednú 12. splátku, tak máte aj k dispozícii diskont 1:50. Áno, pán Kulich, ja som hovoril, že 22. septembra bude tá konferencia v šarži inovačných technológií, ten sa predstaví Sturnová technológia vo veľkom meradle. To, čo som hovoril v úvode, že u investíciách nemáte možnosť nejakého výberu iných spoločností. Buď investíciu urobíte so všetkými rizikami, alebo neurobíte. Chcete robiť investície do cenných papierov, chcete robiť investície do akcií, hoci kde. Ale tu máte dve možnosti. Tu si môžete vybrať, či chcete byť majiteľmi, alebo držiteľmi. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi pojmami? Majiteľ opcií dostáva za podporu projektu opcie na budúce akcie Eurasia Rail Skyway System Holding. Môže sa rozhodne sa nechať si tie opcie, čiže za svoju podporu, za svoju pôžičku spoločnosti dostáva opcie, ktoré si nechá. Stáva sa akcionárom Eurasia Rail Skyway System Holdingu, zapísaný v registri akcionárov a je spoluvlastníkom technológie. Na základe množstva svojich opcií. A tieto opcie potom sa vymenia 1:1, keď spoločnosť pôjde na burzu. Alebo človek nechce riskovať, na burze sa samozrejme môže stať všeličo,
Ale opakujem, my máme aj scenáre. Zhruba prvý rok, aký by mohol byť vývoj hodnoty alebo vývoj ceny našich akcií už na burze. Ale môžete byť držiteľmi týchto opcií, to znamená, že de facto de jure nezameníte svoju pôžičku, ale máte takú zálohu od spoločnosti, že ste podnikli pôžičku, spoločnosť vám dala k dispozícii tie opcie, ale nie ste vlastníkom týchto opcií, ste len držiteľom. Dostávate garanciu od spoločnosti, že po troch rokoch od svojej investície si môžete tieto tú vašu požičku žiadať späť s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže aj v tomto prípade máte zabezpečenú hodnotu vašich peňazí. Čiže ste veriteľ, ktorý má záruku, garanciu od spoločnosti, že pri požiadavke spoločnosť vám pošle vašu požičku späť na váš bankový účet. A podľa toho, v akej situácii bude spoločnosť maximálne so 4% ročným úrokom. To je zabezpečená investícia. Ako som už hovoril, v úvode na základe konvertibilnej zmluvy. Tieto veľké spoločnosti všetky prešli startupy. Ešte jednu spoločnosť by som spomenul, Facebook. Prečo spomínam? Lebo spoločnosť Facebook na čele s Zuckerbergom robil tiež startupovú fázu 7 rokov od roku 2004 do roku 2012. Kto z nás mal možnosť v tejto fáze investovať do podielov Facebook? Nikto, lebo to bol uzavretý startup, closed startup. Zuckerberg nedal možnosť investovať zvonka. Tam len mohli investovať tie firmy, spoločnosť, ktoré ho podporovali. 7 rokov mu trvalo, kým pripravil Facebook na východ, na IPO, na Initial Public Offering. Momentálna hodnota akcie je okolo $230. Ale my dávame možnosť každému z vás. U nás je ten startup otvorený. Nenadarmo už naši investori, ktorí investovali, už je ich viac ako 500 000, viac ako 200 krajín sveta. To je vaša možnosť, vaša šanca. Využite to. Čo vám ponúkame? Spoločnosť Skyward Community. Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, technickú podporu 24 hodín, 7 dní v týždni. A čo spočívajú vaše výhody z investovania? Máte podiel vo svetovej korporácii, ktorá neuveriteľne rýchlo rastie a máte možnosť sa deliť o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu, čo vôbec nepochybujem, budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Je tá logika v tom, že spoločnosť bude budovať, respektíve bude manažovať budovanie nespočetné množstvo projektov. A každý projekt znamená príliv peňazí do spoločnosti. A každý príliv peňazí do spoločnosti znamená náraz zisku. Z každého zisku ide 20% na vyplatenie dividend nám investorom. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií, respektíve podielov, koniec koncov v októbri 2018. Prvých 5000 investorov už bolo schopných predať svoje akcie späť spoločnosti s 10-násobným ziskom. Spoločnosť vyjde na burzu, akcie, ako som hovoril, opcie sa vymenia jedna ku jednej z obchodovateľnej akcie, a to je váš majetok, váš dom, vaše auto. Časť akcií môžete odpredať cez burzu, časť akcií nechať na vyplácanie dividend. Môžete ich napríklad predniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedictvo.
Čo som hovoril, že aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Momentálne 90 krát je nižšia aktuálna cena ako nominálna. Lebo vieme, že nominálna cena je 1 dolár. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Alebo si ich nechať na vyplacenie dividend. To rozhodnutie je len a len na vás. Ale toto je spôsob, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu, ochrániť hodnotu vašich peňazí. Porozmýšľajte o tom. A pre tých nových ľudí, ktorí tu boli dnes prvýkrát, by som odporúčil hneď po tomto webinári sa spojiť s človekom, ktorý vás naň pozval, a zriadiť si osobný kabinet na internete, to je bez nejakého obmedzenia, je to bezplatné, ale máte tam všetky informácie o spoločnosti, o partnerskom programe, o technológii, o rôznych novostiach, máte tam správy niekoľko rokov dozadu, čo sa udialo v spoločnosti. Môžete sa odtiaľ prekliknúť na hlavnú stránku pána Junického, na naše hlavné stránky spoločnosti Skyward Community. Ako som hovoril, otvorenie, zriadenie si vašej internetovej stránky je úplne bezplatné, bez nejakých zádrhelov si to môžete urobiť. Toto je posledný slide z mojej prezentácie. Ja vám ďakujem za vašu prítomnosť. Vidím, že nejaké otázky nie sú. Pozývam vás štvrtok na informačno-technický webinár, kde sa špeciálne budem venovať dividendám, áno. Lebo som dostal viacero mailov, SMS-iek, že tento webinár o dividendách nie je na YouTube, tak si ho štvrtok zopakujeme, prejdeme si celý systém, ako sa budú vyplácať, od čoho to závisí a tak ďalej. Čiže to bude veľmi zaujímavý webinár. Pozývam vás naň, pozvite svojich známych, priateľov. Dnes ešte vám prajem príjemný zbytok dnešného večera. Majte sa dobre a do budúcna.